A teraz vás už, milí diváci, pozývam sledovať premiéru ďalšej časti Manuely. V tej predchádzajúcej si Anais pomaly prestáva robiť nádej, že by sa Francesco do nej zaľúbil. Keď sa jej priznal, že Izabelu neľúbil, rozhodla sa realizovať svoj diabolský plán. Má prášok, ktorý keď sa po troške dlhší čas pridáva do jedla či nápojov, pomaly zabíja, účinne a hlavne tak, že sa to nedá dokázať. Sudcova Aguirre si zavolal Francesca a oznámil mu, že súd povolil exhumáciu. Nasledujúcich 43 minút a 13 sekúnd patrí 155. časti taliansko-argentinského seriálu Manuela. Slovenská televízia Bratislava uvádza Se di notte voglio amore C'è una sola donna che lo fa Manuela Taliansko-argentinský seriál La sua vita in una stanza dove l'innocenza Non entrò Manuela Se mi dà un appuntamento Io non penso ad altro Perché lei Manuela È una parte di infinita Perché solo io ho capito L'importanza dei suoi baci E l'amore immenso che mi dà Manuela È una parte di infinito, perché solo io ho capito l'importanza dei suoi baci e l'amore immenso che mi dà Manuela.